Z minulej časti nemusíme chodiť ďaleko, aby sme sa dostali do regiónu, kde sú kontrasty slovenskej histórie a geografie a zdá najostrejšie v celej krajine. Nájdete ho totiž hneď vedľa. Spiš nie je len ten hrad z pohľadníc. Je to najrozdelenejší, najkontrastnejší a najviac geopoliticky zneužitý región našej krajiny. Miesto, kde absolútne historické bohatstvo doslova vrhá tiene na tú najťažšiu generačnú chudobu v krajine. Toto je ponor do regiónu, ktorý bol stáročia ekonomickým tigrom Európy, no dnes bojuje s ukradnutou identitou a odrezanými dolinami. Začnime tým najväčším v úvodzovkách podvodom. Ak sa dnes pozriete na moderné mapy cestovného ruchu, zistíte bizarnú vec. Poprad, historické srdce a brána Spiša tam zrazu chýba. Jednoducho sme ho amputovali a prilepili značke Tatry. Lenže historická realita nepustí. Priamo v strede dnešného Popradu leží Spišská Sobota. Kedysi jedno z najbohatších a najdôležitejších spišských miest. No Poprad nie je jediný, kto doplatil na kreslenie čiar. V roku 1920 zažil Spiš ďalšiu geopolitickú amputáciu. Na konferencii v Spa, to je mesto v Belgicku a nie Wellness, sa veľmoci hrali s mapou Európy. Československo zúfalo potrebovalo udržať Tešínsko na hranici Moravy. Región kľúčový pre uhlie a jedinú železnicu spájajúcu Česko so Slovenskom. Keďže Poliaci vtedy krvácali vo vojne s bolševikmi, diplomati urobili chladný handl. Ako bolestné za Tešínsko odovzdal Edvard Beneš Poľsku severné okraje našich území. 13 spišských dedín v Zamagurí a 12 oravských obcí bolo obetovaných za slieske uhlie a vlaky. Oficiálne sa to hralo na to, že tam žijú gorali hovoriaci poľským dialektom. No, boli to jednoduchí pastieri, ktorým bola Praha aj Varšava ukradnutá. Zo dňa na deň sa im stredom dedín a pastvín natiahla hranica, ktorá rozrezala rodiny a zničila prirodzené obchodné cesty do Kežmarku. Potom, v roku 1939, keď sme spolu s Nemcami a Sovietmi zaútočili na Poľsko, sme časti Spiša a Kisúc dostali na pár rokov nazad. Oficiálne vyriešenie tohto sporu s Poľskom prišlo v roku 1958 po podpise zmluvy medzi ČSR a Poľskou ľudovou republikou o konečnom vytýčení hraníc. Rozdeľovanie a kupovanie Spiša ale nezačalo v 20. storočí. V roku 1412 urobil kráľ Žigmund Luxemburský niečo, čo dnes znie ako čisté šialenstvo. Potreboval peniaze na vojnu s Benátkami a tak dal 13 spišských miest do zálohu poľskému kráľovi. Tieto mestá existovali 360 rokov v zvláštnom stave. Fyzicky ležali v Uhorsku, ale ekonomicky a daňovo podliehali poľskému kráľovi. Vďaka tomuto bizarnému statusu sa z nich stala obrovská bezcolná obchodná zóna a extrémne bohatá enkláva. To bohatstvo však nepadalo z neba. Spiš bol hospodárskym motorom Uhorska vďaka Mantákom, karpatským Nemcom. Manták teda nie je len popleta, ale aj označenie nemeckej etnickej skupiny. Títo kolonisti sem priniesli ťažbu, remeslá, architektúru a mestské právo. Po druhej svetovej vojne však prišiel kolektívny trest a táto vrstva bola takmer kompletne vysídlená. Zostali tam krásne historické centrá, ale zmizli ľudia, ktorí ekonomický motor udržiavali v chode stáročia. Z tohto vákua vznikol ten najsurovejší vizuálny kontrast na Slovensku. Na jednej strane tu máte koncentráciu UNESCO pamiatok svetového formátu, obrovský Spišský hrad, Spišskú kapitulu prezývanú aj Slovenský Vatikán a Levoču s najvyšším dreveným oltárom na svete od majstra Paula. Je to ukážka absolútnej historickej moci a kumulácie kapitálu. Ale potom zídete z hradného kopca. Doslova len pár stoviek metrov pod hradbami tohto svetového dedičstva narazíte na tú najťažšiu generačnú chudobu na Slovensku. Turisti si fotia stredoveké monumenty a hneď v doline pod nimi ležia osady, ktoré vypadli zo systému.
Je to stred dvoch úplne odlišných realít na ploche pár kilometrov štvorcových. Spiš je vnútorne rozorvaný. Máme tu bohatší sever a umierajúci juh. Severom sa tiahne diaľnica D1, funguje tu medzinárodné letisko Poprad a točia sa tam peniaze z tatranského turizmu a masívnej logistiky. A potom je tu juh, Hnilecká dolina, mestá ako Gelnica, Smolník či Nálepkovo. Kedysi slávne kráľovské banské centrá, ktoré pumpovali bohatstvo do celej ríše. Keď sa ale suroviny vyťažili a ťažký priemysel skolaboval, zostala len drsná, neprístupná geografia. Tieto mestá sa ocitli v hlbokých dolinách bez napojenia na kľúčovú infraštruktúru. Stali sa z nich učebnicové príklady hladových dolín. Ak by sme však toto video ukončili iba pri chudobe, urobili by sme Spišu krivdu. Pretože to, čo tento región stratil na geopolitike a zlyhanej ekonomike, mu príroda kompenzovala so štedrosťou. Z čisto vizuálneho hľadiska je totiž Spiš, podľa mňa hneď po Liptove, pravdepodobne ten najkrajší kus slovenskej zeme. Začneme tým najväčším ťahákom. A aj keď sa Tatry v spojení so Spišom vybavia málo komu, historicky aj kultúrne sem patria. No skutočným nefalšovaným klenotom, pre ktorý sa sem oplatí cestovať, hoci aj z druhého konca republiky, je slovenský raj. Je to objektívne to najkrajšie miesto, aké doma máme. Aj keď opäť tu narážame na rozdelenosť. Tento národný park si totiž Spiš delí na polovicu so susedným Gemerom. Zatiaľ čo juh patrí Gemerčanom, severná brána s ikonickým tomášovským výhľadom, rebríkmi v Suchej Belej a dýchberúcim prielomom Hornádu je Spiš. Jednoducho, každý slovenský nadšenec prírody musí aspoň raz prísť na výlet sem, do raja. A ak sa posunieme úplne na sever, k tej istej hranici, kde nás v roku 1920 politici odrezali od Zamaguria, nájdeme Pieniny. Rieka Dunajec tu prerezala hrubé vápencové bradlá a vytvorila fascinujúci kaňon. Zatiaľ čo štátna hranica prechádza presne stredom rieky, vy sa môžete plaviť na tradičných drevených pltiach priamo pod majestátnym masívom Troch korún. Je to ďalší vizuálny zážitok, ktorý v našich končinách nemá obdobu. Spiš dokáže vyraziť dých. Môžete tu stráviť ráno obdivovaním jedného z najväčších hradných komplexov v strednej Európe, po obede riskovať na mokrých rebríkoch v slovenskom raji, alebo si vybehnúť na túru do Tatier a večer si vychutnávať jedlo na historickom námestí v Levoči. Je učebnicou geografie a dejepisu. Je to región rozkrájaný politikmi, vysídlený vojnami a rozdelený ekonomikou, kde minulosť je pokrytá zlatom, ale súčasnosť bojuje s chudobou. Bol podľa vás Spiš poškodený modernou dobou a stratou území, alebo je naopak dobré, že sme ho naporcovali a pod novou značkou zachránili? Napíšte mi váš pohľad do komentárov. No a v ďalšom videu sa presunieme do regiónu, ktorý z podobného historického vrcholu padol ešte hlbšie. A kým to vyjde, pozrite si minulé video o pravdepodobne najkomerčnejšom regióne Slovenska. Čau.